Čaute všetci, dneska si spravíme jednoduché, rýchle jedlo z paprík. A jediné, čo budeme potrebovať na začiatok, je ich upiec. Necháme ich úplne zčernať doslova v trúbe, takže zapneme si šporák na najvyššiu teplotu. Tu naklikám teplotu a papriky položíme priamo pod grill a necháme ich spiec do čierna. Skontrolujeme naše papriky, už sú pekne čierne. Nemusíme sa toho báť, spálená iba šupka. A to, čo potrebujeme teraz spraviť, je ich uzavrieť, aby sa sparili a aby sme potom šupku mohli ľahko dať dole. Ja tu mám fóliu, môžeme použiť buď sáčok alebo fóliu. Necháme ich takto zabalené asi 10 minút. Takže je na čas ich oslobodiť, vybrať a očistiť. Takže teraz to pôjde úplne jednoducho. Vyberieme tento stred, ktorý nepotrebujeme. Jeho pekne olúpeme všetku spálenú kožu a ostane nám krásne sladká paprika. Prší. Už iba ochutíme, a to morskou solou, čiernym letým korením, olivovým olejom a troškou balzamikového octu, strúčik cesnaku, ktorý si takto rozotreme s troškou soli. Papriky sú ešte trošku teplé, takže sa nám budú pekne marinovať zmesi olivového oleja, cesnaku a balzamikového octu. Takže necháme chvíľu odležať, môžeme papať. Budeme pridávať aj syr. Máme tu tento ovčí, si ho takto nadrobíme pekne na vrch. Výborná kombinácia, sladké papriky, slaný syr. Dozdobíme petržlenovou vňaťou. Ja tu mám týchto pár sušených paradajok, ktoré som sám sušil, trochu pažitky. Máme hotovo krásne malé jedlo, pečené papriky s ovčím syrom a bylinkami. Výborné ako samostatné jedlo, prípadne si môžeme dať s cadzikami a chlebom a vínom, pivom a hocčím.